Artmedia Bratislava sa už minulú nedeľu stala 5. klubom so slovenským ligovým titulom. V stredu si svoj historický úspech poriadne vychutnala. Mužstvo Vladimíra Vajsa hralo proti Trenčínu bez náznaku starostí a dosiahlo aj posledný cieľ, korunu kráľa strelcov pre svojho jarného pištolníka Filipa Šeba. Majster sa zároveň lúčil so Štefanom Majksnerom, útočníkom a stopérom, ktorý strávil vo farbách Artmedie 6,5 roka a končí v nej s majstrovskou medailou. Ono sa hovorí, že v najlepšom treba skončiť a chcel by som poďakovať vedeniu za to, že mi umožnilo po odchode zo Slovana sa znova tu dostať do vrcholigového fotbalu. Ján Kozák, dvorný nahrávač ligy, pokračoval v jarnom nabíjaní a Ján Durica, hrajúci za Starým Mostom po vyšemesačnej odmlke zavinenej zranením, začal gólostroj. Tak pre mňa to bolo naozaj zakončiť sezónu gólom a prispieť k výsledku 6-1. Nemá tomu čo dodať, sme neuveriteľne šťastní. V 18. minúte predĺžil Vaščák Debnárov aut a Filip Šebo bol opäť mužom okamihu. Blažej Vaščák, hrajúci na pravej strane stredu poľa, poslal Šebovi prvú z 2 gólových prihrávok. Vlastne už sme vedeli, že titul nám nemôže ujsť a chceli sme ľudí pobaviť a sme veľmi radi, že sa nám to podarilo. Jediným premožiteľom nového muža petržalskej brány Kamenára bol Marek Seman. Trenčín sa s trénerom Jánošom nerozlúčil pekne. Škoda tej jary, pretože myslím, že kader sa nejako neobmenil, ale ono sme nemali ani to šťastie a nehrali sme asi tak disciplínu, ako sme hrávali predtým. Artmedia do druhého polčasu doslova vtrhla. Akcia Kozák, Vaščák, Šebo bola azda najkrajšou. Šebo sa odrazil k 3. jarnému hetriku, 3 góly dal proti Ružomberku a Púchovu, v 64. minúte naplnil túto kvótu aj proti Trenčanovi Volešákovi, keď potrestal nedôrazný odkop Palšu. Vďační diváci mu tlieskali až do konca a Šebo poskytol hetrik nad plán. 4 hodinu pred koncom po elegancii Kozáka a jeho gracióznej prihrávke ukončil úctyhodnú jarnú streleckú produkciu. Už mali ten cieľ sezóny a teraz sme chceli dať takú čerešničku, proste to je odmena celému mužstvu, že Filip je najlepší strelec. Na pravom brehu Dunaja sa bolo na čo pozerať, krajšiu rozlúčku so sezónou si Artmedia snáď ani nemohla želať. Korunu nasadil svojim 10. gólom v ročníku Branislav Fodrek a bola to skutočná paráda. Tak je to úžasné a doprial by som to každému jednému hráčovi a kvôli tomu sa oplatí na futbal hrať a trénovať preto. 64. gól v sezóne uzavrel skvelú jar, ktorou jesenný majster dokráčal za zaslúženým titulom. 24 zápasov bez prehry hovorí jasnou rečou. Trofej je v správnych rukách. Každým dňom sa učíte aj v tomto fachu a ten ľad je tenký, tá trénerská stolička vždy vrtkavá, ale dneska sme dosiahli úspech, tak sa treba radovať. Petržalka má 9 rokov po vstupe do Ligy majstrovskú vysačku. Jej oslavy však nepotrvajú dlho. Už na budúci týždeň naskočí do letnej prípravy. 24. júna sa dozvie meno súpera v prvom predkole Ligy majstrov. V našej súťaži bude mať zrejme jediný cieľ, tak ako všetci predchodcovia, zopakovať prvý titul. Filip Šebo sa stal nielen najlepším strelcom sezóny, ale v 12-ročnej histórii ligy je 4. hráčom, ktorý strelil v jednom zápase 4 góly. Na jeseň 95. sa to podarilo Ujlakimu, na jar 97. Kožlejovi a na jeseň 97. Ľubomírovi Luhovému. Na prvom mieste Artmedia Bratislava so 72 bodmi, druhá skončila Žilina so 65, tretia Dukla Banská Bystrica s 52, nasleduje Dubnica 51 bodov, piata Trnava 46, o skóre je lepšia ako Púchov, takisto 46 bodov, 7. Ružomberok 43 bodov, rovnako 43 bodov nazbieral aj Trenčín, predposledný 9. skončil Inter Bratislava s 38 bodmi, no a na 10. mieste Rimavská Sobota nazbierala 32 bodov. Posledné kolo rozhodlo o streleckej korune Corgon ligy. Mikrosúboj Filipa Šeba so Žilinčanom Ivanom Bartošom zmenil skóre z 18-17 na 22-18 pre muža jary, útočníka Artmedie. Filip Šebo si vychutnával skutočné oslavy. Jeho 18 jarných gólov v 17 zápasoch pomohlo v naháňaní titulu. Ďakujem úplne všetkým spoluhráčom za všetko, za celú krásnu sezónu, trénerom, majiteľovi klubu, úplne všetkým. Môjmu osobnému trénerovi, Marošovi Monárovi, rodine, všetkým, je to fantastické a ideme oslavať. Bral Filip Šebo obrovskú parochňu ako odkaz účastníkom Superstar? Ne, ja som včera slúbil v jednej televízii, že nastúpim parochni, tak ja slúbil to, že vám tam, že som nastúpil.
Mužstvo hralo na svojho superstrelca a Filip nesklamal. Tak myslím, že Filip by dal góly, aké by sme ho nehrali, takže to je jedno. Extravagantný kanonier zo Zálesia sa skvelou jarou prestrieľal do Austrie Viedeň. Zranenie ho pribrzdilo v tej jesennej časti, čo sme smútili všetci, ale ja som mu veril a sa chlapec rozohral a miluje fotbal a pre neho by urobil všetko. Tak chvála Bohu sa mu to vrátilo na tom ihrisku. Určite danosti má, je to hráč, ktorý je, dá sa povedať, dosť zdravý, je agresívny, je túžiaci dávať góly v každom zápase. Myslím, že je to hráč, ktorý má budúcnosť, len záleží na jeho životnom štýle, či trošku sa ešte viac bude tomu fotbalu venovať, alebo bude očakávať už len, povedzme, slávu. Ja mu prajem, aby sa mu darilo, ale určite bude musieť na sebe ešte tvrdo pracovať, aby sa dostal do takého stabilného kádra, povedzme, aj výberu reprezentácie. V 12-ročnej histórii samostatnej slovenskej ligy doteraz iba dvaja hráči nastrieľali viac gólov ako Filip Šebo. V roku 1996 Robert Semeník, autor 29 gólov, a v roku 2001 nastrieľal Szilárd Németh 23 gólov. Šebo vyhral s náskokom 4 gólov pred žilinským Ivanom Bartošom. Tretí Martin Jakubko dal o 8 gólov menej, nasledujú žilinský Šesták a o 5. miesto sa delia Semeník s Halenárom.